V ostatnom čase sa v rubrike V zamestnaní venujeme najmä problematike obchodníkov a keďže vás táto téma zaujala, pokračovať v nej budeme aj dnes. No a na vaše otázky a podnety bude aj dnes odpovedať Miloš Frečka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Frečka, dnes by sme mali hovoriť o tom možno, aký priestor vo firme a aká pozícia je vlastne, o čom je šéfovanie a o čom je coaching. Poďme sa na začiatku možno pozrieť na taký magický trojuholník šéf, podriadený, klient. Čiže vychádzame z predpokladu, že šéf momentálne šéfuje pracovníkom alebo členom svojho tímu, ktorí sú v priamom kontakte s klientom. A tu je ten dosť dôležitý moment, ktorý si nie vždy šéfovia naplno uvedomujú, že nech robia smerom k svojim podriadeným čokoľvek, vždy im idú príkladom. Bez toho, aby o tom nejako rozhodovali, alebo bez toho, aby rozhodovali o tom, či to chcú, alebo nie. Totiž podriadení sú často ako deti a správajú sa ako deti vo vzťahu k svojim rodičom a jedno krásne príslovie hovorí, že ber do úvahy, že deti ťa ani netak počúvajú, ako ťa neustále pozorujú. Šéfovia okrem toho, že vedú ľudí a riadia ich výkony, aj poskytujú svojim podriadeným službu. Poskytujú im službu, keď im vytvárajú podmienky na prácu, keď rozvíjajú ich schopnosti. To je vec, ktorú nevždy majú šéfovia na pamäti. A hlavne, keď tú službu poskytujú, pretože aj tá služba sa dá poskytovať tak, že môžem svojim podriadeným niečo vnúcovať, môžem im vysvetľovať, že čo potrebujú, alebo môžem veľmi citlivo vnímať a počúvať, čo skutočne potrebujú moji podriadení a prispôsobovať tú svoju šéfovskú službu skutočným reálnym potrebám podriadených. Ak sa toto šéfovi podarí, tak veľmi zarobí na tom tým, že získa si ochotu podriadených spolupracovať na tom, čo od nich chce on sám. Čiže kvalitný šéf a šéf, ktorý je znalý prostredia, je najdôležitejším predpokladom k tomu, aby firma šlapala na 100%, respektíve aby bola efektívna? Má obrovskú samozrejme rolu. Chcel som tým povedať, ale hlavne to, že kvalitný šéf skutočne a vážne počúva a vníma potreby podriadených. Špeciálne je to veľmi fajn, ak sa toto deje v situáciách, keď tí podriadení sú v priamom kontakte s klientom. Pretože podriadení každý deň nasávajú tú atmosféru. Ak sú oni vypočutí, ak zažívajú atmosféru vzájomného počúvania sa a vnímania sa svojich potrieb, o to skôr budú toto isté robiť s klientmi. Veď v zásade to, čo sme hovorili pred chvíľou o službe, ktorú šéf dokáže poskytnúť podriadeným, veď to isté vlastne chce šéf od svojich podriadených, aby to isté robili s klientmi. Aby ich počúvali, vnímali, nevsugerovávali im potreby, ktoré nemajú, ale skôr prepájali potreby klientov s potrebami firmy, s potrebami vlastnými. Ak sa takéto niečo udeje, vzniká obojstranne výhodný obchod. Treba aj povedať samozrejme, že aj keď toto všetko tí podriadení s klientmi robia, tak vzniká ochota na strane klientov spolupracovať. Či k obchodu reálne dojde, môžu ovplyvňovať samozrejme aj trhové faktory, cena produktu a tak ďalej, konkurencia, vzťahy klientov s inými dodávateľmi. Ale úplne prvým a základom nejakej spolupráce je to, aby som si klienta naklonil k tomu, aby bol ochotný spolupracovať. A to môže šéf ovplyvniť tým, ako sa správa k svojmu podriadenému. To je trojuholník šéf, podriadený, klient. Kedy do tohto procesu môže vstúpiť coach? Vstupuje len vtedy, keď niečo nefunguje, alebo môže vstúpiť aj keď firma navonok naozaj ide na tých 100%, ak sa to vôbec dá? Firmy k angažovaniu externých coachov pristupujú rôzne. Externý coach, ak je dobrý, ak je kvalitný, vždy má čo povedať a vždy má čím prispieť. Coaching zo svojho princípu bol vlastne vymyslený na to, aby robil z dobrého skvelé, aby robil z priemerného výborné. Takže aj firmy, ktoré šlapú podľa dnešných ich merítok na 100%, môžu využiť služby externého kouča. Väčšinou samozrejme kouči bývajú volaní skôr v situáciách, keď niečo nefunguje alebo firma stagnuje. Funguje to tak aj v zahraničí, alebo tam už je viac zaužívaná táto pozícia?
Neviem, potreboval by sme si pozrieť možno nejaké prieskumy a tak ďalej. Čiže väčšinou je to vtedy, keď niečo nefunguje. Áno. Možno aj maličkosť. Určite. Skôr bývajú externí kouči prizývaní v situáciách, keď firma už nie je schopná definovať spôsoby, ako ďalej rásť. Dostala sa využívaním súčasných mechanizmov, sa dostala na určitú úroveň, ktorá je zabezpečuje nejaký profit. A pokiaľ je proste želanie ďalej, aby ten obchod ďalej rástol, tak je potrebné nejaký impuls zvonku. Aký má ten externý coach benefit oproti šéfovi a nástroje, ktorými môže pracovať s kolektívom? Externý coach, pokiaľ je dobrý, je v prvom rade profesionál v tom, čo robí a môže sa plne zamerať na to koučovanie ako také, to znamená využívanie potenciálu ľudí. Mal by byť profesionál aj tým, že zvláda určitú dávku psychológie aplikovanej práve pri koučovaní. Šéfovia tým, koľko majú veci na starosti, určite aspoň tí, ktorí majú s ľuďmi výsledky a majú motivovaných ľudí, tak určite niektoré prvky coachingu využívajú. Majú samozrejme ale toľko vecí na starosti, že ťažko od nich predpokladať, že by boli vyslovene profesionálmi v koučovaní ako takom. Nie je to ani potrebné. Ideálna je symbióza, vzájomná spolupráca. Je dobré, ak šéfovia takisto pochopia, že je fajn čas od času prizvať niekoho zvonku, ktorý sa pozrie na celé dianie inými očami, ktorý môže mať aj to vnímanie klienta, pretože častokrát kouči sú tiež ľudia, ktorí sa pohybujú na trhu, tiež niečo nakupujú, predávajú, potrebujú nejaké služby a vedia dať pohľad na to, čo sa vo firme alebo v tíme tohto konkrétneho šéfa deje aj očami klienta, čo býva zaujímavá otázka, keď napríklad pracujem s niektorými tímami a opýtam sa ich, čo myslíte, čo by na toto, čo práve teraz robíte, povedal klient, keby tu sedel. Veľakrát vznikne hlboké zamyslenie sa a niekedy až rozpaky nad tým, že čo by tak povedal na to, čo sa vlastne na poradách rozoberá. Čiže ako keby si zabudli ľudia klásť tú základnú otázku, a to znamená naozaj potreby klienta. Pán Frečka, vy ste koučovali vo viacerých firmách. Funguje to už na Slovensku dnes tak, že to, čo je podľa mňa asi najdôležitejšie, že ten kouč musí mať dôveru šéfa? Bez nej žiadne koučovanie není možné. Či koučuje šéf podriadených, alebo koučuje niekto externe niekoho vo firme. To je prvá a základná vec. Pre mňa osobne je definícia dobrého kouča tá, že je to človek, s ktorým dokážete úprimne rozoberať vážne veci a pritom je vám s ním dobre. To je úplný základ, čo není možné bez nejakej základnej dôvery. Ona sa postupom času buduje, samozrejme získavajú coach aj referenciami, ktoré má samozrejme na svoju prácu. To, čo externý coach dokáže vniesť do celej atmosféry v tíme, je niečo, čo všetci môžu navzájom využiť. A to je taká atmosféra vzájomného počúvania sa. Pretože práca kouča je založená na tom, že coach je úspešný, keď sú úspešní tí koučovaní. Dobrého kouča vždy zaujíma, čo tí ľudia chcú, čo potrebujú. Ako dosiahnuť to, aby sa naplno realizovali, aby bol využitý ich potenciál. A to sa nedá bez veľmi citlivého počúvania a vnímania skutočných aj hlboko ľudských potrieb ľudí. A pokiaľ dokáže v spolupráci so šéfom a spolupráci aj s tými pracovníkmi, členmi tímu vytvoriť takú atmosféru vzájomného rešpektu a úcty, ona sa môže samozrejme následne prenášať aj do jednania tých ľudí s klientmi, čo má vždycky blahodárne účinky na vytváranie ochoty klientov s firmou spolupracovať. Čiže coach je ten, ktorý dá tú optiku zvonka, coach je ten dobrý, čo nie vždy musí byť šéf, ale aj o týchto modeloch, kedy to nefunguje zo strany šéfa, sme už veľakrát rozprávali, možno aj na budúce. Ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem, pekný deň.